A v rámci kapituly prežívame tento deň provincie ako deň vďačnosti. Hlavná myšlienka kapituly je nadšený pre Ježiša Krista zameraný na mladých. Máme 22 oratórií a mládežnických stredísk, 17 farností, 3 školy, potom 2 vysokoškolské internáty, športové kluby, 1 centrum voľného času a rodinné centrum Mamy Margity. Aktuálny rok je 8616 členov. To znamená, že oficiálne medzi tými mládežnickými organizáciami, ako sú skauti alebo ERKO, sme najpočetnejšia organizácia na Slovensku. Rebrík je jediný časopis pre deti od 6 do 10 rokov s kresťanskými hodnotami. Ten život a radosť vo vás prúdili, aby to bolo vidno v vašej komunite aj okolo vás. Bohuž Levko, ktorý postavil 40 rokov. V roku, keď ďakujeme za 100 rokov našej prítomnosti v tejto krajine, máme 19 spolubratov koadjutorov. Z toho 3 sú s dočasnými sľubmi. 153 spolubratov sú kňazmi a 7 spolubratov sa pripravuje na kňazstvo. Pod tvoju ochranu sa zriekame, Svätá Božia Rodička, neodvracaj za rok našich prosieb,